Takže ahojte, želám vám krásne ránečko. Dneska mám takýto regeneračný dník, takže si do salónu kráčam, nebežím. V podstate potrebujem aj takéto dni, že sú bez behu. No a dnes má meniny Vladimír, takže všetkým Vladkom želám krásne meniny. No a máme Svetový deň seba starostlivosti o seba, aby sme sa naučili každý deň sa o seba postarať, že nie len o druhých, druhí sú na prvom mieste, ale aj my sami sme na prvom mieste. Musíme si dávať také krásne pravidlo do svojho dňa, do svojho bežného života, že sa postaráme aj o seba. To, čo naše telo potrebuje, to, čo naše telo vníma, to, čo cítime, že potrebujeme, urobme to pre seba. Nikto iný sa o vás nepostará. Musíme sa starať sami o seba. Takže dnes sa postaram aj ja o seba tým, že si zregenerujem svoje telo a pôjdem si zaplávať dnes. Čo dnes urobíš pre seba ty?